Nemôžeme zabudnúť na minulosť, nemôžeme oživiť obete, ale dokážeme, že ich strata nebola zbytočná. Aj tieto slová Emila Fiša, zakladateľa Bardejovského výboru pre židovské dedičstvo v Bardejove, zarezonovali počas druhého výročia spomienkového stretnutia na bývalú židovskú komunitu, ktoré sa uskutočnilo v stredu 15. júna pri pamätníku holokaustu. Spomienkové stretnutie sa nieslo v znamení úcty voči spravodlivým z Bardejova, ktorí riskovali životy pre záchranu Židov z Bardejova a jeho okolia počas holokaustu. Inšpiráciou pre vznik ocenenia Spravodlivý z Bardejova bolo ocenenie Spravodlivý medzi národmi, udeľované Izraelským národným výskumným ústavom a múzeom holokaustu. Tento fakt vo svojom príhovore vyzdvihol i zakladateľ výboru pre židovské dedičstvo v Bardejove Emil Fiš, ktorý stál za výstavbou pamätníka i uchovaním spomienky na židovskú komunitu a ktorý sám ako dieťa mal skúsenosť so životom v úkryte počas druhej svetovej vojny. Preto musíme pripomenúť, že boli aj odvážni ľudia. K 7 Bardejovčanom s titulom Spravodlivý z Bardejova pribudlo v stredu i meno pravoslávneho kňaza z obce Lukov, Andreja Romaneckova, ktorý riskoval život pre záchranu bardejovských židovských rodín. Určite sme sa dostali do povedomia židovského národa v tom dobrom svetle a môžeme byť len veľmi hrdí a pyšní na to, že v našej obci sa takýto človek našiel, že takýto človek bol a takúto službu pre záchranu ľudských životov robil. V roku 2012, kedy Výbor pre židovské dedičstvo v Bardejove zorganizoval prvé historické stretnutie židovských rodákov a ich potomkov, podpísali primátor mesta Boris Hanuščak a Emil Fiš dohodu o výstavbe pamätníka holokaustu. V stredu predstavitelia výboru v Bardejove a Ústredného zväzu židovských náboženských obcí na Slovensku pod dohľadom notára za prítomnosti viceprimátora Vladimíra Savčinského podpísali memorandum o budove zhromaždenia. Tá veľká budova, ktorá bola, to sa volá Bet Midrash, ale škola pri kostole, že aj to sa zachráni. Sa ešte treba aj rozhodnúť, jak sa bude užívať tú budovu, lebo dnu je veľká a teraz je aj prázdna. Roky tam bol sklad. To musí byť také kultúrny centrum. To je čiastka Bardejova, ale to je aj svetové dedičstvo. A preto sme veľmi uvítali túto možnú spoluprácu v tom zmysle, že táto organizácia sa chopila iniciatívy a tak ako vytvorili toto krásne prostredie, tento pamätník obetiam holokaustu, tak v podstate majú aj veľmi reálnu víziu a predstavu, akým spôsobom a čo vytvoriť v podstate tejto budove. Celý priebeh spomienkového stretnutia poetickým a hudobným vystúpením umocnili i študenti gymnázia Leonarda Štekala, žiaci súkromnej základnej umeleckej školy Dlhý rad 30 a bardejovský slobodný umelec Jozef Patkaň. Súčasťou stretnutia bolo aj vyhlásenie študentskej eseistickej súťaže 2016, do ktorej sa zapojili študenti Cirkevnej spojenej školy gymnázia svätého Jána Boska a študenti gymnázia Leonarda Štekela. Najlepšie príbeh statočnosti a hrdinstva i odkaz holokaustu vystihli Andrea Kušejová, Jakub Čopák a víťazka Imana Ščuroková. Je to taká prvá vec, ktorú som dokázala v podstate sama. Potešilo ma, že v tomto roku bolo viacej prác. Dúfam, že tá tendencia sa potvrdí aj v budúcich rokoch. Záver stretnutia patril zapáleniu sviečok pred pamätnými tabuľami a vzdaním úcty minútou ticha všetkým obetiam holokaustu.